My nielen protestujeme a nepáči sa nám celý ten nápad z mnohých dôvodov, iba niektoré som spomenula, ale máme aj konštruktívne protinávrhy. Navrhli sme napríklad, aby hala bola postavená na tenisových kurtoch za plavárňou. Tam už sú aj ďalšie športoviská, je tam beach volejbal, plaváreň blízko, je to ľahšie dostupné miesto. Bolo nám oznámené, že tam sa to postaviť nedá, pretože by to bolo príliš blízko okolitých rodinných domov a obyvateľia by protestovali. Čo mi príde ako rovnaký dôvod, aký ako jeden z mnohých uvádzame aj my. Navyše jedna hala tam už stojí, takže nerozumiem dobre tomuto argumentu. Mesto uvažovalo o ďalších 5 miestach na výstavbu tejto haly. Jedným z nich je napríklad lúka pri Solinkách, ktorá mne a mnohým ďalším príde ako najlogickejšie riešenie, pretože je to zelená lúka, je cez cestu, je ďaleko od domov, je tam možnosť to športovisko postupne dobudovávať. Dokonca beží architektonická súťaž na toto miesto, ale beží aj petícia proti tomuto zámeru, pretože je snaha vyhlásiť lesopark spolu s prilahlými územiami za chránené územie. Tak zase v tomto prípade nerozumieme, prečo beží architektonická súťaž, keď sa dopredu ráta s tým, že je tam odpor. Možno to dopadne podobne ako mnohé súťaže predtým, že sa len teda vyhlásia víťazi, minie sa 30 000 eur niečo a skončí to v šuflíku. To je ďalšia vec. Myslím si, že toto miesto tu na Karpatskej je z daných možností to najhoršie, najnelogickejšie, najabsurdnejšie. A priznám sa, že mám pocit, že je za tým nejaký skrytý úmysel. Že to nebude len tak, že to nie je čistá mestom deklarovaná snaha zlepšiť situáciu so športoviskami v Žiline. Ja mám obavu, že môže dojsť k rozostávaniu stavby, na ktorú mesto nebude mať peniaze, takže sa je potom zbaví tým, že ju predá nejakému developerovi a on, keďže súčasný stavebný zákon to umožňuje, dostavia tú budovu, na čo sa mu bude chcieť.